daj mi potom signál, keď už budete. Už ste? Vypínam. Áno, asi. Ďalšia hostka. Zbožku hostka. Ja idem pozbierať zatiaľ témy. Spieraj to. Hľadíš to? Taký silnejší pátrak sa prosím. Si ja vyberaj. Nenapísal si? Neviem, čo nové. Poďme, Ríško. Na toto by Ale to my sa s tým dobre popasovali. napríklad, čo tam je? Čo tam? No, Čokoľvek. Čo za nápad? Čo ťa prvé napadne, čo je najlepšie? Pálenka. dobre, že vlastne kombinácia dvoch slov. Ak máš ešte nápad, tak napíš kľudne na ďalší listok. My počkáme, veselo počkáme. Takže to si nechceme vidieť. Tak na budúcej impro show mne zakáž písať témy, dobre? Nie, to je dobré. Ja poviem nejakú blbosť, ty to napíš. Bratislavčania napísal. Áno, tá posledná je vyhadzovanie z okna, to bolo. Nie, vyhadzovanie z okna bola konečne dobrá téma. A ktorú ty to Pražské myslíš? vyhadzovanie z okna. Druhá bola voľná téma. Vlastne to oni Blaváci napísali. Voľná téma, písali Blaváci. Aj vyhadzovanie z okna písali Blaváci. No. Za tú voľnú tému si mal vyhodiť z okna potom. No. Večer. Nemal som od toho ďaleko. Až ty píše. Taký zelený pásik. To je toto. Došla farba. Nie, že to, aha, vrchné. Blík. Nie, to je ono, to je proti copyrightu, vieš, aby sa to nedalo A ja to sfalšovať. chápem, áno. Vieš, to je vodoznak, kúkaj, tu máš hlavu na tvoj hlad. Ja som to vlastne vymyslel, ja viem, čo to je. Vlastne to, čo chýba tu, je tu. Tam. To bolo vytlačilo. Čiže ja mám Vytlačilo to vlastne... dobre, zle to odstrihlo. Ja mám vlasy na spodku, to je dobré. No dobre. Že ty môžeš toto odstrihnúť a Ale máš ty máš puzzle. tiež vlasy na spodku, aha. A počkaj, však ja tam vlastne ani nie som. Nie. Dobre, Ty si taký dobrý prestaňme sa baviť medzi sebou, poďme baviť divákov. Ja sa posuniem, aby bolo vidno všetkých. Dobrý večer, už asi vám prajem všetkým tu. Dúfam, že už všetci ste napísali témy, kto chcel písať témy, ak ešte niečo máte, tak rýchlo napíšte. Pekne vás vítame na dnešnom predstavení Experimental Duo spolu s hostiami zo Zelienky, Danou a Smenka. Tak. Ochotne prišli až zo Zvolena sem k nám. A ponúkneme vám vlastne dneska klasické predstavenie, ako býva, to znamená 3 improvizácie plus Zlatý klinec. Akurát, že teda v dvojnásobnom zložení. Dvojnásobnom. Tematika nikdy moc nešla. Dobre teda, tak môžeme asi pristúpiť k losovaniu tém na prvú improvizáciu. Pristúpme k tomu. Dobre, hostia, nech losujú. Môžem to aj rovno. Áno, musíš. Aj prečítaj. Vece. Výborne. Chceme ďalšiu? Chceme ďalšiu. Budeme sa tam pripravať, skúšme. Dúfam, že to vypísala, alebo... Veci témy končia. Rozprávka, no počkaj zajac. To sme tu už tuším mali. To je to taký nekreatívny. To je z archívu. Vražda. Chceme ešte? Koľko je tam tých tém? Aké máš? Máme dosť. A to vyťahnime Tak tretiu. dajte ešte jednu, no. Poď, ideš. Nech je to na nás, vieš. A počkaj, nie to daj jemu, aby to videl, nech je to na ňom. Ja nemôžem ťahať, ja mám vrecko. Ja? Partička pre hluchonemých. A to je ten istý ako no počkaj zajac. Prečo si myslíš, že je to gablo? Nie. No a my teraz môžeme použiť všetky 3, alebo Musíme. musíme? Vás tak si netrafil. Dobre, takže teraz sa ideme pripraviť Takže na teraz sa ideme vypraviť. Sedíme pripravený. V podstate... Vysvetlil sa tretie kolo? Tretie kolo. Ešte nikdy. Ešte nikdy. O, nevysvetlil. Nie, že ja som myslel, že postupne ako budeme. Postupne. Nechajte sa prekvapiť. Dobre, ale aby sme teda objasnili aspoň prvé kolo, budeme improvizovať čisto len na témy, ktoré sme dostali a ktoré sme si vytiahli. Dobre, ideme sa pripraviť, o chvíľu sme späť. Svetlo. Posunul sa čo najviac mimo.
Počkaj, som si chcel sadnúť. Ja, nie, neseď, stoj. Dobre. Tu. Ja, že skôr tam by sme mali, keďže budeme. Nemali sme sa naháňať. Pomedzi stoličky. Povedzte mi štart. Oštartuj to. Ty zajac. Nedáme si cich pauzu, Som za. keď sme na tých záchodoch. Ja. Aké Bože, každá dená toto upratovanie. Toto keď to je. Idete vy vonku! Adam, prosím. Zajac! Aj Bože, na sami to tu všetko postúpali. Keby len postúpali. Madam, A von! madam, A von! O, to hádam nie. ale my by sme radi dokončili našu potrebu. Ono, mne to ešte stále tečie. Ale madam, vážne, my by sme... Zasa mi tam čúraš na tú dlášku! Jaj. Si ty normálny? Dnesky, Idete von obidvaja! Ale- Teraz tu mám ja voľnú chvíľku. ale ešte stále mi to ide. Nie. No ako to ja teraz Aby som budem vás neocikal, umývať? hej? Kriste, pane! Je to ručná? Troška, hej. Už som vás ruku ocikal toto, ako, mňa to mrzí, mňa to veľmi mrzí. Toto ťa bude veľmi draho mrzieť. Vidíš Ja. to? Ja som ti to stále hovoril, keď ťa naháňam, že nemáš Dobre. robiť prostosti, že potom ťa ľudia nemajú radi. Ja sa ospravedlňujem, ja vám dám mrkvičku. Nechcem mrkvičku. Bože, každodenné trápenie. Slečna, Mňa to mrzí, že sa trápite. A dosť. slečna, A dosť. slečna. Teraz to prišlo na mňa, takže von. A už som prestal, Okamžite. už som prestal. Ďakujem. Šľup. Toto bude ešte na dlho. Aj. Jaj. Zase sú tu. Počuj, vlk, kam pôjdeme? No ja som chcel ísť pôvodne s ňou na rande, ale neviem, či ešte chcem. Čo tam vyvádza? Počúvaj, Posledných 5 minút. 5 minút? počúvaj, nekynie sa s nej otrelec? Nevidno. Som slova. Toto som potrebovala. Tak čo, slečna, vyprázdnená? Výborne. Zakroč. Prosím, máme tu aj osviežovače vzduchu, prosím. Ako sme radi, že sme pomohli. Nevieme ako, ale sme radi. Ja už dneska mám finito. Dobre, Vlčík zajac. dobre. Pokračujte. Počuj, vlk, kde sme to prestali? No, bež. Po tých splaškách? Nevadí. Toto nebolo treba. Tak. Vidíte, na budúce nedávajte také... Fekálne témy. Si už vyprázdnená? Vypotená. Či tiež som začal trvať? A, teraz to prišlo. Však pôjdeme sa za chvíľku poradiť. Otvoríme skúšobňu. Asistenciálnu vec. Dobre, Tomino, ty vybal veci a poviem. Ja idem vybaviť. Ideš vybaviť, či vybaviť? To máš. Ja nemám všetko možné. Ježiši, ale nevieš to, čo si doniesol. Tí, ktorí tu už boli, vedia. Tí, ktorí nie, tak poviem. Nie. Druhé kolo improvizácie býva... Začneme zľahka. To sme začali už zľahka, to už skončil. Býva improvizácia s vecami.
To znamená, my sme dotrepali nejaké veci. Dotrepali právne, áno, správne. Áno, dotrepali. Právne, správne. Ak máte niečo, čo by ste nám chceli zapožičať, zdôrazňujem, že zapožičať my to obvykle aj vraciame. Obvykle. Len keď sa to zapáči, tak ani nie. Ale zatiaľ sme si nič nenechali. Takže ak niečo máte, môžete nám to zapožičať. Môže to byť hociaká drobnosť, Aha, aj meter, no, náušnica, krásne. aj meter. Co už to? 2 metre sú to, no ale... 3 metre. 3 metre na 1. 3 metre. 1 meter v troch. Toľko možno aj doskočím, možno nie. Neskúšaj. Nikto nechce nám... Aha. Ja, už to ide. A už to ide, ešte aj tú gomičku je trošku. Výborne, To je asi ako farár. výborne. Si mal kravatu. Už nemá. Áno, bejvávalo. Dobre, ešte niekto? Niečo? Ešte niekto? Hlási sa, hlási sa. Nie? Ani v zadných radoch. Alebo nejakú, Vankúš, Vanku. není nám. alebo nejakú nadbytočnú učiteľku zo Zušky, nechceli by ste nám dať? Nie, aj tak zle vidím. Ale tebe na to pomôžu okuliare. Oj. Aj, to. Jaj. Kefa. To daj tuto, Tvoje. to daj slečne, tam vie čo s tým. Dobre, Ty daj radšej papier záchodový. všetko? Ešte nejakú tému by sme mohli vyšľať. Áno, však to aby sme jasné. vedeli ako začať. Dobre. Nedávaj to fekalíske, brzo. A ja bola tak vyťahám. Na čo už? No čo už? No čo Čo už? už? No K čo, tomu ešte niečo asi koľko viac. sem tam máme? Ešte jednu, pokojne. Pokojne aj dve. Poďte teraz. Koľko vrecko dovolí? No Tobino, daj si. No, dám si. Je to napínavé, je tam jedna téma. Jaj, otvor. Zase to bude na mňa. Čti. Takže... Chýbajúca chrbtová kosť. Chce sa ale... Oj. Dobre. Chýbajúca krptová kosť. No čo už? Ďakujeme. Nemáš to ako tak Tak nie? Tak čo? Ešte? Či? Nie, poviem vám. Stačí. Už jej treba ísť. Dobre. Tak teda poďme. Máte tam opuchový list? Aj. Dobre. A šetri. Deň dobrý, deň dobrý. Poďme. Jaký mám pohyb? Trojmetrový. Toto už čo je? Že keď dvaja experimentujú s divadlom. Čo je za sprostosť? Ukázal veľmi dobre, to nevidím. Počúvaj, ja by som to všetko To zarepoval, mňa už nedávaj takéto Что они пишут? že keď dvaja experimentujú s divadlom, chápeš? Что они пишут? Chápeš? Не знаю, что ты говоришь, трохи нахуй. Hej, Kuchárka, kedy už pôjdeme konečne na rad? Я не знаю, я чекаю и не знаю, что я делаю тут. Počúvaj, mladá, on je prvý na rade a potom ideme až my dvaja, hej? Правый? Я визера, какой мужчина, или я шестина? Ale ticho, už ticho. Prepáč. Dobre, Sa dobre kľudnite. vyzerám. Dobrá si, normálne Dobre. si páčiš. Poprosím Že ďalších by som troch. to zobral do Ďalších troch. Budem ti hrať. Kto je na rade? Kto? Я. No, poď môj, Ja poď. idú. Poď môj. Poď. Я женщина, нет мужчина. Ты не знаешь, что я? Ja neznám. Ale počúvaj, nemáme po trajach. Nie. A Zdravstvujte. Što ti trápi? Здравствуйте. Inak, Ja- čo ste sem prišli na terapiu, tiež si môžete pozrieť kľudne, ako prečítajte si, no. Почему ты говоришь, когда я говорю? No sorry, brácho, no, sorry. Však pokračuj, ne? Я Ингрид. Здравствуй. Hello Ingrid. Здравствуй. Приходи в Польску. И мой проблем это я даваю детям в кухне цесарской соль. A tie deti sú... Доедлой. Ale začínam. Deti sú potom slané. Да. Chudence. Наши педофилы. Chudence moje, jaj. Мне же бы меня это морзило. Lutuje celé Polsko, jaj. Или наши педофилы стяжевали на то.
Nerozumiem. Naszej pedofilii Ja od P nerozumiem. P. Ja si pomeriam, jaké máte hodnoty. Порядной. Poriadno. 90, 120, 90, 14, 45. Poprosím ďalšieho. Ideš, kamo? Jaj. Nazdar, bratku. No, Čo, zdravím, ako sa zdravím. máš? Ako sa máš? Ako to ide dneska, akože... Čo je? Bohovsky to Čo ide, je? ako joj. No, Čo je? bohovsky to ide. Čo počúvame, aký rap počúvaš, čo? Vieš čo, včera som počúval takého, že 20 centov. Ja почуваю Алю Пугачеву. A to nie je rap, akože... To Kde je. žiješ? Kde ty žiješ, prosím ťa? Ja z Pольska. Prídete na rad. Да. Počujem ma, prečo ty keď si z Polska, tak akože... Prečo ty rapuješ po rusky? Я не знаю. А питай моё родителей. Родители. Нет, водители, водитель автобуса. Родитель. Ja, aha, taký. Šofér. Riadine. Rako, ja keď sa ti už mám opýtať, tak co? Ty použiješ rovnakú kefu ako ja? Prosím ťa pekne, ja som rapper, ktorému záleží proste na zlane. Chápeš to? Ako, ty čekuj tamtu, čo tam sedí ešte z tej čakárne, vidíš ju? O, ty vole, Dobrá, to je- čo? To je dobrá, Ty dobrá. chceš dať no. dá niečo, chceš? Chceš? No, no. Poviem ti takto, bratku, spravím proces krátky. Ani sa tá nespometa, dajme na lopatky. Jo! Dobre, Dobre, ne? dávaš ako dobre. Ale Dobre môj, čo ťa trápi? čo? Odmeriame hodnoty, aké máš? Počkaj, toto není koncert akože? To nie je koncert. Концентрачный табор? Нет. Моя бабушка была в концентрачном таборе. Tak trochu tábor, ale А она не памятает это. dozviete sa. Да, хорошо. Počkaj, moja... Моя бабка. Бабушка. Бабушка. Моя бабушка. Tvoja babuška. Твоя бабушка. Moja babka nerepuje, ona len tak sedí. Sedí. Цеди? А что цеди? Цостовины, или мясо, или колбасы. No Что? neviem ako u vás v Polsku, ona sa len Sedí cestovní. asi má tak trošku vredy, nie? Ready. Čo počujem, no malý, chápeš to? Она да я видел. Kočka, hýbaj kuda. Poď sem, ja, poď Poď, akože. no dávaj, dávaj. Poď. Tak, Prisadni dobrá, si ku nám. Она какой папочки преля до Дурбана. Má troška vyžraté, no čo spravíš, to je, chápeš Ak- dneska, to je... Ja som Simona a som tak trošku opýta. Ja som Poď. Tomáš a som Tristy. Dobre. А я сам с Польска, а сам родной. Však si niečo navar moja, Teraz ne? takto poukladám pekne, takto Jak si chceš pokoradím. povedať? No tak, tak. Tak? Tak, ďakujem. A však dobre vyzerá. A dobre, no. Čo moja, počkaj, ty máš rada rap moja? A ja som je malovať, no. Знаешь ты варить или я не падать? Знаешь ты варить? Не знаешь. Jasno, že znaja. Знаю. Ты знаешь пияти. Ale to je prirodzená vlastnosť, akože toto. To je prirodzená vlastnosť karatistov, chápeš? Oni vedia variť. А они знают пить. Aj piť. To je Tá. akože to máš divadelníci, Teraz po poriadku. karatisti. Ale dneska čierny pás? Chlapci, pozerajte sa. Aj bieli ako. To je čierno-bielý pás, to je proste v istých Ja veciach som ešte na začiatku musím čupnúť. a istých už je na konci. Vidíš? Sorajlo, na konci. No. Na konci. Aj tak trošku. Čo moja? No poď. Ale poď. Nie. No poď moja, poď. Tak. No. Ты чё садорабаш? Она зауимавой. Dobre. Шкаредой зауимавой над рбаной. Что ты видишь на ней? На ее? Tak čo, proste reperom sa páči každá, vieš? Ako to... Teraz je hučí v hlave. Ja teraz odberiem hodnoty a potom môžeme pokračovať. No ale mere za tým šlo. Хапчи. Opatrne. Ak ti treba ísť do skúšovne potom. To prešlo. Dobre. Začneme tak zľahka, hej. Dobre. Kamo, ale pozor na ruky. Dobre.
Hodnoty máte dobre. Čo? Začneme s... Давай одну большую водку. Počujem ma moja. Что? Ty si tiež celkom pohľadná. Это большая? To bude dneska ťažké. Aké ste mali dneska ráno? Ako každé ráno. Это большая. Это. Je tá? Давай. Počuj, bracho, Čo aké je? si mal dneska ráno? Čo je? Akože dobré ráno som Dobré mal. ráno, hej. Akože stal som sa učesal. No. Som si povedal, že akože na koncerte to dneska dám, akože, chápeš? No, Ako, čo? ako kravata ti padla. Čo? Pás je padol. Pás, áno. No dobre, bratu, tak hovoríš, že toto akože není oné koncert. Nie. Toto ako bratu vôbec nie je koncert, hej, ako... Čo to je? Это не шкафская едальня. Ja ti vôbec Я nerozumiem. приехала на... Ty to tu ja vôbec neviem, čo vyprával od začiatku, ako sme sem prišli. Что ты говоришь? Я тоже не знаю, что ты говоришь. Čo? No ona sa pýta sa, počúvaj, to pýta sa, že či toto nie je školská jedálňa. Školská jedáň. У меня есть 1 кило цестарской соли. А я не знаю, что я делать с тем. Že zostal proste, chápeš, 1 kilo, akože, že je jednotka. Jedno kilo, no. 1 1 кило. Да. Cestarskej soli, že je zostalo, že neviem čo s tým. Белой порошок. 1 кило. Čo, belý prášok? Хочешь купить? No tak poď to, ideme Давай, akože, ideme kúpiť. No, Ideme. to je jasne. Tak tých sme rýchlo vyriešili. No a kamarát tu chrbtovú kozmi kto odmeria? No kto? Povedz. No, Meraj, ale rýchlo. no, čo už, no. Na štyroch to nie je také ľahké, ako som si myslela. Ľahšie to už nebude. Meraj! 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 Hneď! 54. Dáme na to aj na zdravie. Dobre. Myslím, že to asi na dnes ukončíme a príďte aj na budúce. Hlavne, že dobre vyzerám. Hej, dobre vyzeráš. Dobre. A trošku by si mi aj že pomôcť mohol kamarát. Čo ty na to? Hýbaj. No. Čo? Šlape? Одна большая водка и первитер. Оральным отваром. No čo, šlape? Ну чё уж. No čo už. No. Koľko sme toho rozdiali? Одну большую водку. Čo, troška vody. Не води с лыжем. Chcem si bielý prášok. Совер блико. Dalíš. No. Korman odlož. Není korman to bol koldiaž. Do vodky. Да. Stačilo. To bol kolďaž. No. Teraz prichádza tá magická chvíľa, kedy jeden z vás... Už máme zvoleného inak. Ja som... A počkej, on dojde akože spraví to náhodou, že... Kto to bude? Kto to bude? On to bude! Ja som chcel taký napínať. A! Kámo. Ale hej. Dobre. Nahaj tak? To vysvetlím. Nachaj tak? Začínaš dobre. Nagaj to. Nebudeš Nagaj to. s kravatou manipulovať, ale s nami. Budeš s nami manipulovať, s našim dejom, príbehu, potom... Konečne môže bude nejaký? Nie je vždy, len tá poenta tomu chýba. Môžeš pridávať aj postavy, môžeš, aj keď neodporúčame, môžeš pridávať aj... Môžeš meniť počasie, môžeš byť ako Gandalf, môžeš si robiť čo chceš. Prostredie, nálady, národnosti, jazyky sme to už mali. Aha. Ja neviem, zrýchlovať dej, postavy.
Zmeniť úplne všetko. Úplne, čo sa prvé napadne, alebo čo chceš, Tak. tak ja neviem, akýmkoľvek spôsobom zasiahnuť do deja. Chalani to neradi hovoria, ale čím horšie, tým lepšie. Tak. Obvykle to tak býva, no. No, Ťahaj. Ťahaj. Aha. Tomino má plné ruky. Vráť môže meter, ťahať. Tak ja idem. vráť meter, počkaj, Áno, inak tak. povracali sme všetko, čo sme mali požičané? Otázka? Takmer. Už len tá učiteľka zo dušky nám chýba. Vráťa meter. Čo sme ešte mali? Kravatu a štetec. Kravatu, štetec. Štetec sme vrátili, žácu sme vrátili. Jak to? Máme všetko. Tak idem do toho Takže vrecka. reaguj. Oj, to je vrecko. No. Upálenie Jana Husa. To nejaký z antikvariátu píšal určite. Píšal? Píšal. A ja by som už píšal. No to fakt len ako keby píšal, ani nie písal. Aj tak vyzerá, to písmo tak vyzerá. No. Nie, nepísal. Neverím. Ukáž tú kaligrafiu. Ja som písal v intro. Cecha, napíš mi prosím ťa upálenie. Dobre. Porovnaj si tu vece. Si bol ty. Takýchto tém je dneska veľa. A ešte niečo. Aha. A ešte niečo. Upále- Upálenie Jana Husa. Čiže príbeh na pokračovanie, čiže vlastne... Som- On nezhorel. Tretiu vyťahnu. On nezhorel. Môžeš kľudne. Ježiš, tam až dve sú. No. A tam už Tam bude je rovné tri? ešte. Čo sa tak Ježiš? Počkaj, prečo je tam to je co? Co? Co sa tak Ja som ešte našiel. čole? Naučený z Facebooku. Upálenie Jana Husa, lebo to sa tak Ježiš vole. Som debil, tak- tebe ešte nikdy neupalovali. tak to A je ešte super. niečo a upálenie Jana Husa. No dobre. My sa Mám vrátime. štvrtú. Tá. Chceme ešte? Tam Ja, už Tam je dajú. Je neposledná. Nie, ešte dve sú tam. Je tam nejaký tajný východ? Tak to bude rekord, no. 5 ten sme ešte mali. Michael Jackson, vystúpenie na koncerte. 4. Čo? Michael Jackson, ja? Nie. Michael Jackson, vystúpenie na koncerte. Takže on sa inšpiroval upálenie Jana Husa na to. Už si neprezradzaj to, prepáč. Dobre, tú piatu si necháme schovanú, tu to povieme na záver, tu nebudeme. A ideme. Vidíte? Ideme. Ja vidím. Nezmaj. Ešte nie. Ale možno, aby teraz radšej, keď už potom nebudú mať chuť. Ale vždycky dneska už sú šťastní, že odchádzame, vieš. Vy tleskejte, ja to mám rád. Ale hej, to vždycky treba vedieť, kedy skončí. Za to je ten potles častokrát. No to mi ty choď preč ešte. Ešte prečo? Dobre. Dobre, tam bude hľadisko, tu bude javisko, tak to potom, hej. Tam je hľadisko, tu je javisko. Hej, aby mohol to mi prísť. Aha. Jo? Tak poď, Maženo. Jo, tak jeden zmienku. Maženo, hybej. Počkaj, to sme opačne. Jo. Takhle. Nie. Takhle. Ne, Takhle. OK, vidíš, ja som takto len nosil jenom akože moju babičku do kostela. Jo, tvoji babičku, No jo, vždyť si ji pamatuješ, Jo, ne? ja si ju No. pamatuju, jo. To byla taká zlatá žena, Jo, taková bosorka, no, když jsem mi řeknul, že je to bosorka, tak takhle po mně hodila tu metlu. To som zase videl. A já jsem to, když chceš, tak můžeš, že mi nekecej do reči, prosím tě. Prosím tě, to je taková hustá to, a Jo, je. taky Jana měla jít s námi. Jo, to je ta hus. Jo, Jana to je ta- Husa. Jo, to je Jo, Jana jo, Ja Husa, sa už jo. tak teším na svojich kamarátov. Ale že... Počkej, já ji už slyším. To neříkej ze srandy pro boha. Ona možná taky přijde. No to neříkej ani do srandy. doufám, Víš, že jak jsem- jsem já byl rád, že nešla. Jo, já taky, jo. No jakože taková husa, Jo, to to je taká úplně husa, chorý. Jo. To je úplně chorý. No ale teď... No jasné. Ja som taká rada, že ma zase vidíte. Jurka, ty si mi ako vyrástla! Ježiši, ako sa mám, mamička? Dobre. Dobre sa ma. Počúvaj ma, stará. A na čo sme my sem vlastne prišli dneska? Ja ti nevím. Kvôli mne, Mařenko. A koláčik Ty si už zase zapomnela, že jo? Jo. No, chudinko. Koláčiky. Ja som si... To mala na starosti Mařenka, ale tá zase Jo, zapomnela, ja som zapomněla, jo. Ja som už stará, No jo. jo.
ty si stará, Bože, tak ale já však jsem ty si ráda, že jste najlepší moji rovno. nejlepší kamaráti. Co říká? Ja som te neslyšel. Já taky ne. Prosím Že ťa. jste moji nejlepší kamaráti. Ale tam dozadu to ešte stále neslyšeli s tým Čáni. Jo, Jano. Jano. To opäť, no. Že jste moji nejlepší, ale skutočne najlepší kamaráti. Ty fakt nechápeš ironii, nebo co? Počkej, Budem Zbyňku, sa robiť, že som to nepočula. Zbyňku. To už bylo, zase si se vrátil do svý původní role. Ty jsi neměl. Promiň. No a kam jsme to teda přijeli? Na Michael Jacksona, Mařenko, už se trošku rozjeď. Na toho Billyho Negra? Jo, to je ten. Ten, co má salmonelu, že má je sa ani dotknout? Jo. Pozrite, už přichází. To je jako on. Jo. Ale jako Trošku těžště. zlatý chlapec je to, no. Ty, ja sa bojím! Ja som sa asi pochcal! A kdo to je jako? Zbyňku, ty jsi si nesebral dneska ty svoje plíny, jo? Práve, že som bral, ale to už přeteklo. No tak potom je to dobrý. Jo. A taky hraje něco od Sentusu. Nějakou pijáckou změs. Hraje to. Jo. 3 dní ma naháňali, aj tak ma nedostal. Ja nie som. Ty ale Jan. Počkej, tady ti ostal jeho nos. Kde ho máš? Tady. No tam raději nejdu. No tam radši nechoď, stejně bys tam nic nenašel. Jo, vidíš toto. No ti se nemáš taky co odvívat na meno. No to je to jak Netflix, No, se jo. nikdo poderať nebude. Zbytek mě to už kleslo tak níže, no. Komu Bůh nedal? Tady dal mu tady, že jo? Jenom tvá škoda je, že nejsi chlap, protože si dal ani tady, no. Padajú kruhy. Jo. Oh. Jo. Toto jsem hodil, ty svinia jedno! Ale co simuluješ? Ale to, To je dobře, to je dobře. tohle už není pro mou starou keduli. Ale Michael to taky nějak přišlo, no. Ale to jebe, ja tvýho boha, Poslíš Zbyňku. ja tvýho boha, co jsem ti udělal? Proč mě takhle trestceš? Že jsem si ji vzal? Nekrofil a násilník. Vy dvaja. Jeden z vás jedno. A vy si vravíte najlepší kamaráti? Mňa to trafí do hlavy a vy nič. Počkej. Môžeme už byť mladí, hej? Ďakujem. Takže on je násilník, jo? Jana už je mŕtvá. Ještě dýchá, podej mi tu lahev. Doraši, prosím tě. Doraši, no. Doraši. Všichni si hovado. Dobře. Už? Jo, už je tvá. Jo, díky. Užij si to. Dík, vole. No co moje? Nechceš taky Michaela, že ti on vypadá jak taková mrtvole. Jen by se víc metal a možná, že i ne. Kdy toto já to mám rád, když je jako tuhý už, víš? No jo, ale ty si taky pro něj stará, no. Počkej, my jsme už mladí, I'm sorry. Odreža jsem to slyšel. Já si to stále držím, víš? Počkej, já už si chci tady si se věnovat, ty to... Ok, ty s ní jakože něco dělej. Ticho, ale já tvýho Antikrista nejvíš salátu. Prosím tě pěkně, já Co je? nemám rád nedodělanou robotu. No promiň. Dej mi nůž. Počkej, hlavu ještě neodtělu, No, to více budu jsou dělat taky já dobrý. pak. Ještě ne. No Počkej. dívej se, one se ještě schází, jo.
Okej. Kdyby něco tak i tady. I tady. Jo, ale tady Kde níže má tam sneh ještě? na pokoji, jo, prosím tě. Díky. A změstíš se, neudělej mi větší díru. Sneh, no, díky. Dobře. Vždy se to dostane, když zemře, no. No. Já jsem právě slyšel opak a z praxe se mi to i potvrdilo, vole. Tak já nevím, co na to vypadá, když jdeš dnu, ale já nevím. Já si myslím, že když se jakože zemřeš, tak se to všechno roztáhne a všechno z tebe padá. Víš co, Vemi, půjdeme do naší pracovně a tam ji jako doděláme, jo. OK. Otevřite to okno. Už môžete. Můžeme? Môžete, jo. No tak teda poďte. Počkaj, ale mňa to niečo tlačí. Byť nebezpečné. Počkaj, to si nebolia. Ty nemáš taký rod. Taký odnímateľný. No, Kto vie, čo ešte má odnímať? Ty mala tu odláč. a kto vie, čo mám odnímateľné? Ja. Aj na budúce. Toto skôr, toto sa. Kde je vedúci? Dnešné improvizácie s podtitulom Fekálno, perverzno, násilné. Všetko možné. Tak by som to zhrnul. Dobre. Takže za nami je tretia improvizácia. Ja ďakujem veľmi pekne našim hosťom, že nám pomohli dnes a že si zaimprovizovali s nami. Prosím, ten potlesk. My už rád nebudeme. Ďakujem, že sme si mohli s vami. Áno. My už hrať nebudeme, už budete len vy. My vám ďakujeme, že vy ste zaimprovizovali s nami, hej. Tomino, ty si zobral zlatý klinec? Výborne. Paramountku stovku, hej. Do truhly. No, takže, hostia, prosíme vás, usaďte sa. Oddychnite si po tej náročnej poslednej improvizácii. No a Ako mi to bolo jedno, bežná prax zabíjať ľudí. vyzeráš tak, no. Ty vyzeráš na to, čo na teba typli. Až tak? A sa A vyzerá byť celkom živá tam tá začala. Zatiaľ. Zatiaľ. Vie zadržať ich na 2 hodiny. A nehýbať sa. Praxou. Ma naučíš. No, dobre. Teraz nasleduje Zlatý klinec, ktorý my si obvykle pripravujeme. Dnes sme si ho tiež normálne pripravili. Dnes to bude také pokľudnejšie, také... Dám indíciu, keďže je marec, Je mesiac čoho? Knihy. Tak asi ste uhadli možno, že... rozdávam fanúšikov. Dám aj podpis, ak chceš. Tak vám niečo pekné prečítame. Ak ste si čítali ten článok, pozerám, že z toho stolu sa nedostal. Aspoň fotky ste si pozreli, ďakujeme. Tak si spraviť verejné čítanie toho Tak článku. sme tam písali o našich vzoroch, ktorými sú aj páni Lasica a Satinský. No a keďže ja mám knihy len od Satinského, tak vám niečo od Satinského prečítame. Ak teda Tomino vyťahne tú knihu, ktorú zobral. A teraz si, že je to od Lasicu. Nič ti nedám, to je moja. Budem tom doma behať. Ja, ďakujem. Idem prvý? Dobre. Poznáte Čarietkareň, oddielka Satinského? Čítali ste niekto? Nečítali ste? O to lepšie. Ja som si osobne vybral, to sú, ak sa nemýlim, fejtóny, také kratšie a moja najobľúbenejšia, teda môj najobľúbenejší kus tejto knihy asi. A neberte to tak, ja v žiadnom prípade nechcem nadviazať na to, čo sa tu dialo pred chvíľkou, ale Bohužiaľ stalo sa. si to tak vyšlo.
Takže Julko Satinský, čučorietkare. A názov to má, že zámena v pôrodnici a o hahuli vôbec. Dobre. Počkáme ešte, To je naša skúšobňa. Tomino len idú improvizovať po nás zase. To sa pripraví. Ale mám. Oni inak improvizujú ako my. V našej skúšobni improvizujú. Budeme pripravený plán, prečo tam idú. Ty si čo vybral vlastne? Ja som bol za všetky tri. Ja? Čo vybereš? Dobre, však tak si potom prečítaj, čo chceš. Ja si prečítam do toho. Dobre. Ale dobre, že ja začnem, ja viem, tam húčať dosť, aby ste ma počuli. Tak ešte raz. Zámena v pôrodnici a o hahuli vôbec. Už v útlom detstve je medzi čučorietkami a chlapčiskami veľký rozdiel. Dievčatka sú už dávno na nočníkoch, kým chlapci nechápu princíp neustáleho metabolizmu a nútia svoje matky kupovať nové a nové plienky. Dievčatká sú čistučké, hrajú sa s bábikami a plyšovými zvieratkami, kým chlapčiskám stačí prikryť vreckovkou tvár a myslia si, že je noc, zaspia. Rozoberajú v kočíkoch všetko, čo sa rozoberať dá. Ničia tapety, vypadávajú z kočíkov na hlavu. No, proste, dievčatka, naše budúce čučoriedky, pôsobia ako dôstojné ľudské bytosti oveľa skôr než chlapčiská. Pauza. Majte sa pekne, vráťte sa. A my pokračujeme. Keď sme sa ja a jeden môj kamarát v pôrodnici narodili, boli sme takí sprostí, že sme si bez vedomia matiek, len tak zo srandy, vymenili čísla priviazané na rukách. Teraz sa číslo alebo meno novorodenca píše fixkou rovno na riťku, ale za našich novorodenských čias ešte fixky neboli. Tak sa stalo, že nás sestričky podľa čísel poroznášali na dojčenie matkám. Mňa priložili k prsu kamarátovej mamy a kamaráta dostala k prsu moja mama. Keďže sme boli nemluvňatá, nemal kto mamám a personálu pôrodnice povedať, čo sme vyparatili, a tak som vyrastal v rodine Satinských, hoci som Karol Spišák z Nitry, a Julo Satinský vyrastal v rodine Spišákovcov v Nitre, hoci je Bratislavčan. Čo bolo, bolo. Teraz som už dlhé roky Julo Satinský a nebudeme to rozmazávať. Hlavne nehovorte o tom našim rodičom. Aj keď, pravdu povediac, nemali by ste pravdu komu povedať, lebo sme obaja už roky siroty. Ale plakať nebudeme. Hlavná vec, že sme si aj po výmene rodných čísel zachovali mužské pohlavie, charakter a chuť do života. Sám Pán Boh vie, kde sa berie v novorodeniatku tá zvedavosť obzerať si sestričky čučoriedky, sústredené na pôrodníckych pracoviskách. Krky sme si išli vykrútiť so spolunarodencami v našej pôrodnici, keď išli okolo sestričky. A to ešte neboli na svete minisukne. Možno tie čučoriedky ani netušia, ako si ich po príchode na svet obzeráme. Jednak je to z nudy, ale už tam v pôrodnici tušíme určité životné tajomstvá, ktoré skrývajú pod rovnošatou sestier bezchybné postavy. Kde sa v nás berie tá neprekonateľná mužská zvedavosť? Pritom treba poznamenať, že u malých chlapčiskov tá zvedavosť ešte neobsahuje žiadne sexuálne chuťky. Sú to len rídzo, vedecké chuťky, rozšíriť si vedomosti aj po tejto stránke. Pamätám sa, ako nám spolužiak Ivan z 1. B priviedol na dvor k stojanu na prášenie kobercov svoju sestru Matildu, ktorá mala 3 roky, stiahol jej gaťky a naše konzílium, Rudo, Jožo, Fero a ja s Ivanom, všetci z 1. B, si pozorne prezrelo Matildinu hahuľu. Niekto teraz zalamuje rukami. Čoho sme sa to dopustili? Nuž, čoho sme sa dopustili? Ničoho. Matilda nám urobila demonštrátorku. To sa na konzíliách bežne robí na celom svete. Predstavte si, že dovtedy si väčšina z nás, konzultantov z 1. B, myslela, že hahuľa je na ženskom tele spredu pod pupkom a ona je medzi nohami. 1. B trieda mala odvtedy v tejto veci jasno, lebo boli na to očití svedkovia. V iných triedach na to prišli až pred maturitou. A aj to nie všetci. Nuž, takto vedecky sa vám prihovoril emeritný čučoriedkológ Julo Satinský, rodený Karol Spišák.
Bosky a yes. Chápem, že to mnohých z vás chytilo. Totálnu väčšinu chlapčiskov, ako je deň dlhý, nezaujíma nič iné, len čučoriedky. No dobre. Primánov a sekundánov povedzme, že ešte nie. Ale terciáni už vedia aj naznačiť, o ktorú spolužiačku majú záujem. Minule som bol po syna v škole a prišiel som akurát v tom momente, keď sa zo školy valilo stádo zdivených mladých bizónov a bizoniek. Niektoré dievčatka sa postavili na zastávku autobusu a čakali. K jednej sa prihrnul tercián a odzadu ju z celej sily udrel športovým vrecom do chrbta. Hneď som vedel, že ten úder znamenal berie na ňu. Majú rád. Drahé čučoriedky, terciánky, trpezlivosť. Vaši spolužiaci sú ešte krpci a v krpčenskom veku sa love story prejavuje takýmto hrubianskými spôsobmi. O rok už vám budú nosiť tašky domov, stretávam chlapcov s 2 batôštekami na plecmi a neprejde ani 5 rokov a budete sa boskávať. Áno, dobre počujete, boskávať. Kto ten úkon vymyslel, nikde vie. Kone sa len ovoniavajú, ryby trú, sloni trúbia, holuby hrkútajú, tietrovi toká, ale my, ľudia, sa boskávame na nos, na ústa, podaktorí aj dosť dlho. Boh vie, kedy sa to začína a kto to začína. Mám taký dojem, že čučoriedky. Chlapčiská sú predlho okúňavé a ničoho neznalé. Totiž teoreticky určité ponatie o bosku majú, ale prakticky sú absolútni zelenáči. Čučoriedky tiež, ale oni sú vo výhode, lebo nemusia začínať. Potom po prvých okúňavých boskoch môžu rukami usmerniť hlavu svojho dobyvateľa priamo na eretogénnu zónu. Mnohí dospeláci sa teraz budú pohoršovať. Čomu to ten čučoriedkar našu mládež učí? Jaj, eretogénna zóna. To tiež býval začiatočník a nič som nechápal. Boskával som Imru v Petržalke pri Dunaji a zrazu si pridlžila môj red na krk. Keď som sa perami, horným a dolným retom dotkol jej kože na hrdle, povedala 2-krát yes. Imra nebola Angličanka, ale zrejme som perami naďabil na gágore na jej erotogénnu zónu. Všimnite si, milé chlapčiská, že čučoriedky v istej fáze ľúbostných hier prejdú do angličtiny. Prečo? Sám Pán Boh nevie. Zrejme erotogénna zóna zároveň aj vchodom do anglosaskej éry. Mal som na lavičke, alebo to bolo vo výklenku, pri boskávaní ako študent Maďarku, aj tá zrazu začala vzdychať yes. Neviem si to vysvetliť. Inak tá Maďarka bola reprezentantka v plávaní a mala nádhernú karosériu. To nemalo chybu. Volala sa Beži. A vždy som jej spieval po nábreží koník beží. Aby som jej urobil radosť. Niektoré reakcie čučoriedok pri boskávaní si tu teraz neviem vysvetliť. Niektoré majú pri bosku oči otvorené, niektoré zatvorené. Pozor na chlapčiskov, čučoriedky. Väčšinou majú pri boskoch oči zatvorené, ale to len zdanlivo. Oni len zúžia oči, stiahnu žalúzie na minimum, no nechajú si nebadateľnú užučku škáru, aby vás mohli sledovať. Pozor na mužov, to je ich celoživotná taktika. Nenechať si pootvorené nejaké žalúzie, nejaké zadné dvierka. A posledné, neviem, či dáme hosťov, alebo
Dajme hosťom. Hosťom. Kto chce z hostí prečítať? No, boli. Zrnieka neurob hambu. Zelenka, no? Čo to je? Stiehnový test. Stiehnový test. No. Poslúž si. My si pôjdeme sadnúť. Môžem sedieť? Môžeš, jasno. Stehnový test. Priznám sa vám úprimne, milé čučoriedky, ako aj vám, milovníkom zrelých čučoriedok, že najviac skúseností s čučoriedkami som získal na podtatranských lúkach. A to v medzinárodnom meradle. Na lúke pod slovenským štítom pri Hornom Smokovci sa rozpestieral v 50. rokoch minulého storočia obrovský medzinárodný stanový tábor, v ktorom som bol celé leto zamestnaný ako kultúrny referent. Do tábora chodili v turnusoch čučoriedky z celého sveta. Samozrejme, že aj chlapčiská. Gruzínci, Američania, Francúzi, Maďari, Belgičania. Ale ja som sa ako kultúrny referent venoval hlavne Gruzínkám, Američankám, Francúzkám, Maďarkám, Belgičankám a ako aj čučoriedkám ostatných národov. Mojou povinnosťou ako kultúrneho referenta bolo naučiť frekventantky medzinárodného tábora o Vysokých Tatrách tancovať rôzne medzinárodné tance. Vtedy fičal jive a charleston. V jedálni, kde sa tancovalo, som bol skromný, neútočný chlapec, ale len čo sa vonku na podtatranskej lúke rozhorel táborák, sadol som si medzi čučoriedky celého sveta. Vždy som si v tom stisku okolo ohňa čučoriedku otestoval takzvaným stehnovým testom. Nie tým, keď sa robia maty a nesmiete sa pritom rozosmiať. To vydrží dlhšie. Nie. Tento stehnový test som vymyslel ja. Pri táboráku sa akoby náhodou opriete chrbtom o stehno prísediacej. Ak stehno neodtiahne, môžete začať flirt. Ja som sa vždy aj otvorene opýtal čučoriedky, würden Sie flirt? Écoutez, vous savez späť, neviem po francúzsky. Nemá karna, flirter. A keď som vyložil karty na stôl, išli sme sa prejsť pri mesiačiku po tatranských lúkach. Veľký pozor som si dával, aby som pri táboráku nezbalil Slovenku. Teraz už sú svetovejšie, ale v tom čase v mojej mladosti Slovenky veľmi nechápali, čo je to flirt. Ale taká francúzska alebo češka nemala nejaké zbytočné otázky. Nádherne sme si zaflirtovali a šli sme do seba. Od seba. Tak, od seba. Ale Slovenka sa ešte na lúke v tú istú letnú noc vypytovala. A čo bude s nami? A čo si ty ja vlastne, Milenka, družka, kamarátka? Nezasnúbime sa? Otázky nemali konca kraja. Ešte aj ráno v jedálni cudzinky sa na nič nevypytovali. Prijali hru na letný flirt a hotovo. Čučoriedka z Belgicka, Konga, lebo vtedy africké Kongo patrilo k Belgicku a volalo sa Belgické Kongo. Čierna ako nos, ale s nádhernou pokožkou. A cingrliatkami v kučeravých vlasoch sa pri raňajkách tvárila, že sme sa nikdy v živote nevideli. To mi veľmi vyhovovalo. Jeden turnus odišiel, prišli čučoriedky na ďalší turnus a zišlo z očú, zišlo z mysle. Kto vie, prečo boli Slovenky vtedy také zaostalé? Svet čučoriedok je teraz v 21. storočí možno iný, ale stehnový test pri táboráku platí. Alebo ženy stehnový test pri táboráku neplatil? Ja som ho naposledy skúšal v roku 1958 z Demokratíše republik. Sám som zvedavý a pôjdem v lete do Tatier k táboráku. Čo sa mi môže stať? Opriem sa o stehno a uvidíme.
V najhoršom prípade mi čučorietka jednu zavalí, až mi bude v uchu hučať, ale kto neriskuje, nevyhrá. Keď už hovoríme o tatranských nociach, milé čučoriedky, nezabudnite si k táboráku najlepšie obliec. Takto spredu od ohňa to príjemne hreje, ale za chrbtom. Tam duje od Tatier chladný nočný vzduch. Veď ešte o tom bude reč. Ďakujeme. Julko Zatinský čítal o experimentál duo A. Gabo Drahan. Gabo. Neboj sa, nebude žiadny trest. Otagujeme ťa iba na Facebooku, neboj. Gabo. Dokonalý Drahan. OK. Odkud ja som videl, keď poškrenúť, jo? Dobre, tak my vám ďakujeme, že ste dnes prišli v takom hojnom počte. Ďakujeme. Asi rekord dneska. A možno. A čo ešte? A ďakujeme. Príďte aj na budúce. Tak. Majte sa pekne.